Ja vás vítam pri mojom novom videu. V tomto videu si spravíme takú recenziu na iPhone 17 Pro, keďže ja ten telefón reálne používam 3,5 mesiaca a musím povedať, že som s ním veľmi spokojný. Podľa mňa iPhone už není taký zabrzdený, jak bol. A ja som vlastne potreboval telefón nový, lebo ja som mal predtým iPhone 16, mne stačila iPhone 16, lenže z nejakého dôvodu mi v tomto iPhone 16 mrzla predná kamera, čo som videl ako problém, hej. Ten teda telefón bol od výroby asi vadný. Splášil som si teraz tú 17. Ja to teda natáčam teraz na môj iPhone 12 mini, čo si myslím, že tiež má brutálnu prednú kameru na to, že to je dosť starší telefón. A natáčam vlastne preto na ten telefón, lebo ja mám tento telefón tu v ruke, väčšinou tuto točím videá. Ale teraz teda, keď robím o tom recenziu, tak aby som vám aj niekedy ukázal niečo na telefóne, hej. Takže čím by som začal? Začal by som výkonom. Tu musím povedať, že telefón je naozaj výkonný a vlastne tuto máme procesor Apple A19 Pro, čo je zatiaľ teda najvýkonnejší mobilný procesor u Apple. Čo sa týka výkonu, tu fakt není problém. Reálne tu viete rozbehať aj triačkové hry, čo sa týka nejakých akože portov konzol, aj keď si myslím, že iPhone není primárne na hry, ale viete si tu zahrať kvalitné hry, podľa mňa triačkové. Telefón sa neseká, neviem ani koľko to má ramiek, RAM 12 GB, no vidíte. Ten telefón je naozaj veľmi výkonný, hej, nemusíte sa obávať, že keby ste si ho chceli dakedy kúpiť za 2-3 roky, že budete akože nešťastný, že ste si zlý telefón kúpili. Ideme na batériu. Ja som s tou baterkou spokojný. Oni tu píšu, že má 3000 koľko? Že má 3988 mAh batériu. A viete čo, ono už teraz v tých telefónoch sú samozrejme väčšie, ale viete čo, ja vám poviem tak. Ja vám ukážem. Ja som ráno vlastne vyťahoval telefón z nabíjačky, hej, a teraz je koľko? 4 hodiny a ja mám momentálne 44% batérie, hej, a vlastne vám tu ani nemám čo ukazovať. Takže čo sa týka ako výdrže na baterku, ja som spokojný. Akože tu nemám sa čo sťažovať, myslím si, že to je fajn. Akorát keď človek točí veľa videí a fotí, ale skôr tie videá žerú, tak treba rátať s tým, že ten telefón vydrží samozrejme kratšie, lebo natáčate videá. Ale samozrejme aj keď hry hráte, tak vtedy to môže rýchlejšie klesnúť, ale za mňa akože za takého normálne používanie hovorím, ja s tým nemám problém s výdržou, hej. Niekde to pricucnem na chvíľku, keď treba, sem tam sa stane, že si nenabijem ten telefón a ja mám za 3/4 ani nie hodinku proste dostatočné množstvo baterky. Teraz sa dostávame k úložisku, tu tiež nemám čo vytknúť, lebo telefón začína na 256 GB úložisku. Čo znamená, že už to není 128, čiže vy keď si kúpite tú základnú, aj 17 to majú, keď si kúpite tú základnú verziu, tak to znamená, že už nebudete mať malé úložisko, už budete mať normálne 256, čo sa oplatí, keď tvoríte videá, hej, akože tých 256 boha to stačí podľa mňa, ale hodilo by sa aj 500. No, takže úložisko je v pohode. A teraz sa dostávame k tým fotoaparátom. Viete, ja som ten telefón kupoval teda hlavne kvôli tým foťákom. A viete čo, nemôžem povedať, že by som bol sklamaný, ale očakával som možno trošku niečo iné. Takto, čo sa týka kvality akoby tých videí, alebo teda čo sa týka tých objektívov, predných foťák a zadné foťáky, napríklad zadné foťáky tam nie je čo vytknúť, hej, tam vlastne je video úplne špičkové. A čo sa týka prednej kamery, tak áno, ja musím povedať, že predná kamera má za mňa asi najlepšie video, aké môže mať telefón. Naozaj, ja nepoznám telefón, alebo som nepočul o telefóne, ktorý by mal proste tak kvalitnú prednú kameru, hej. A hlavne čo sa týka proste videa, vy fakt máte akože, fakt je to super. A čo je najlepšie, to vám takto ukážem, určite to poznáte, že, alebo určite ste o tom počuli, že tuto keď stlačíte, no, tak si viete vlastne urobiť to, že to nemusíte dávať na,
akoby na šírku, hej, že vám stačí iba vlastne urobiť takto a máte to buď na výšku alebo na šírku, lebo to má nejaký štvorcový ten, ale viete čo, ja to aj tak robím tak, že to dávam takto, pretože som tak zvyknutý a proste tak tomu verím proste, hej, akože neviem, nemusel by som, ale ja to tak robím. Ten foťák predný, sa bavím teda o prednom foťáku teraz, ten predný foťák je veľmi dobrý, ale na niektoré veci sa mi viac páči, napríklad tento telefón s týmto starším iPhone 12 mini, hej. Možno, že to je len subjektívny pocit, ale mne sa zdá, že tieto staršie modely majú hlavne tie okraje, alebo jak by som to povedal, napríklad, že máte nejaký, že fotíte sa alebo natáčate sa a nie ste zubatí, hej, chápete, že to video je také hladšie, by som povedal, hej, ale nie je také ostré ako tu. Hej, na iPhone 12 nie je také ostré ako tu je o mnoho viacej detailov, avšak čo sa týka ako nastavenia toho, ja neviem, jak by som vám to vysvetlil, mne sa viac proste v určitých momentoch páči predná kamera tohto iPhone 12 mini. Ale vo väčšine prípadov furt v podstate ja využívam tento, lebo tento je oveľa presnejší, čo sa týka asi aj do telovky, je detailnejšie, hej, naozaj je detailnejší, akurát mám pocit, že tu je väčší šum trošku niekedy, ale to je môj subjektívny pocit, aspoň ja to tak nejak vnímam, ale ako celkovo, keď si to teraz takto dám, tento telefón iPhone má akoby viac svetla bere, alebo jak by som to povedal, je to svetlejšie. Hej, toto je skôr tak, tento je taký kontrastnejší a toto je skôr taký akože zosvetľuje, by som povedal, ale to sa dá nastaviť aj, takže ja si myslím, že super. Predný fotoaparát toho iPhone 17 má väčšie megapixely než tento 12 mini, tento 12 má sa mi vidí 12 a tento má 18 megapixelov, takže preto sú tie videá také ako kvalitnejšie. A zadný je 48 megapixelový, hlavný širokouhlý 48 a teleobjektív je tiež 48 megapixelový. Takže s tými zadnými viete urobiť pekné veci, aj s prednou kamerou vieš tiež pekne natáčať. Jednoducho iPhone 17 Pro má podľa mňa najlepšie kamery, aké vy viete v telefóne mať. Hej, oni všetky iPhony dajme tomu od tejto 12, všetky tieto kamery od 12 majú veľmi dobrú prednú a zadné kamery, viete pekne natáčať videá, vám stačí, keby ste chceli aj 15, hej, ale tak ako chceme mať to najnovšie, že? Takže toto by boli kamery, fotky sú fajn, fotky sú tiež veľmi dobré, aj keď si myslím, že Samsung má trošku lepšie fotky, ale len fotky, čo sa týka nahrávania videa, iPhone jednoducho vedie, lebo iPhone má taký profesionálnejší look a tá 17 to fakt akože robí veľmi dobre. Potom sa tu dostávame ešte k tomu displeju. Displeju ja nemám čo vytknúť zase. Displej sa mi páči, je taký fajný, jemný. Ja neviem, aby som vám to vysvetlil, ale ja keď používam, dajme tomu tú 12 a prejdem sem, to je úplne niečo iné. A displej má teda 120 Hz, čo je tiež veľmi super, hej, už v dnešnej dobe, kto by chcel mať 60. Má to teda rýchle nabíjanie 36 W, vodeodolný podľa IPS 68, takže môžete to asi ofrkať alebo čo, aj potopiť. A tak no. Len jediné, čo mi príde na tomto telefóne zle, je cena. Ale nepríde, ale jednoducho naozaj cena je 1339 €. A teraz je otázka, ľutujem kúpu, alebo neľutujem kúpu, že som zobral ten mobil. Ja neľutujem tú kúpu, lebo ja to využívam na natáčanie videí. Aj keď pravda, za rok, za dva si určite kúpim fotoaparát, chcem si kúpiť Sony ZV-1 2, alebo tak nejak proste. Toto si chcem ja kúpiť na natáčanie videí. iPhone bude mať ako sekundárny, ale teraz si myslím, že vy s tým iPhoneom 17 Pro naozaj viete urobiť veľmi dobré videá a fotky. Naozaj na profesionálnej úrovni. A čo ešte? No samozrejme, že to má USB-C, to už dneska
všetky telefóny majú. Zvuk som zabudol. Zvuk, ja neviem, jak to budete počuť, ale zvuk tu je perfektný. Ja nemôžem tu púšťať nič, lebo však YouTube mi to nechce potom dať, akože, hej, copyright, takže to nie, ale zvuk tu je naozaj veľmi dobrý. Basy sú veľmi dobré. A ten zvuk je taký, jak z nejakého takého lepšieho reproduktoru. A čo sa týka odolnosti, no, nepoužívam ochranné sklička a raz mi v autobuse tak debilne spadol, hlúpo mi spadol telefón, že tu sa mi robila taká ryha, ja neviem, či to budete vidieť. Počkaj. Asi to ani není vidno. Či? Počkaj. No, asi to ani není vidno, ale keby mi nespadol, keby tam neboli tie kamienky, tak nič sa tomu nestane a naozaj tá odolnosť toho displeja je znateľná. Ale dávajte si obaly, ja ho mám v obale tiež, len som vám ho chcel takto ukázať. Hej, ja tu mám takýto čierny obal. A proste tak no, takže ja som s tým telefónom naozaj spokojný. Už dlho nebudem meniť telefón, lebo každý rok už teraz meniť iPhone mi príde zbytočné, hej. Jednoducho, ten výkon tu je dostatočný, kamery sú tiež dobré, ja nevidím dôvod prečo, keď vidím, že ešte táto 12 mini má dosť dobrú kameru prednú, na čo ja budem každý rok kupovať nový iPhone. Operačný systém, alebo ten iOS už podľa mňa není ani taký uzavretý a není taký problém ho používať, lebo dakedy si pamätám, že každý sa sťažoval, že iPhone, že toto není dobre, keď si chceš prenášať do Windowsu nejaké fotky, videá a tak, ale ja s tým nemám ako problém. Ono je pravda, že keď pripojím ten telefón do počítača, tak jednoducho tie videá sú kade-tade, hej, nevieš to proste niekedy veľmi dobre nájsť, ale keď sa naučíš a približne zistíš, jak tie foldery fungujú, tak všetko OK, hej. Samozrejme netvrdím, že to je najlepší telefón, ale viete, ono za tie prachy, ako musí byť ten telefón dobrý, hej. Ja som mal Pixel 9 Pro a ja som bol sklamaný z toho telefónu reálne, lebo tie kamery mne osobne sa tie kamery nepáčili v tom Pixeli a neboli vôbec dobré. Dajte mi prosím vás like, odber a pozerajte moje videá, ďakujem.